Na základe obrázkového grafu určite, koľko respondentov v prieskume má krvnú skupinu 0 pozitív a koľko má skupinu 0 negatív. Obrázkový graf je iba zobrazenie dát, v ktorom používame obrázky na miesto čísel. V tomto prípade, keďže sa bavíme o krvných skupinách, používame kvapku krvi. A teda hovoria nám, že každá kvapka krvi reprezentuje 8 ľudí. Pre skupinu napríklad teda A pozitív je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kvapiek. Každá kvapka je 8 ľudí, to je 56 ľudí. Ale poďme sa pozrieť na tú naozajstnú otázku. Pýtajú sa nás, máme určiť, koľko respondentov v prieskume má krvnú skupinu 0 pozitív. budeme hľadať skupinu 0 pozitív, tak sa na to poďme pozrieť. Tu máme krvnú skupinu 0 plusko znamená pozitív, 0 pozitív, tak sa poďme pozrieť, koľko by tých kvapiek je v tejto krvnej skupine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kvapiek. Môžeme napísať 8 kvapiek. A vieme, že každá kvapka znamená, že tam je 8 ľudí. Čiže vieme, napíšeme, napíšeme krát 8 ľudí za každú kvapku. A toto nad týmto môžeme rozmýšľať ako nad premenou jednotiek, kde vlastne vieme vykratiť kvapky s kvapkami a ostane nám tu ľudia. Vieme preto spočítať 8x8 8 je 64 ľudí. To sa rovná 64 ľudí. A teda môžeme tu napísať 64 pre skupinu 0 pozitív. Ďalej sa nás pýtajú, koľko má skupinu 0 negatív. Opäť pozrime si krvnú skupinu, nájdeme 0 negatív a v kategórii 0 negatív máme 1, 2 kvapky. Viem preto napísať 2 kvapky krát 8 ľudí za každú kvapku. A opäť raz to by sa nám škrtlo a teda ostáva nám vykratilo, zostáva nám 2x8 je 16 ľudí. Napíšeme preto 16. Na základe tohto obrázkového grafu sme teda určili, že krvnú skupinu 0 pozitív má 64 respondentov a krvnú skupinu 0 negatív má 16 respondentov.